Dajte deti rodičom! Dajte šancu deťom, ktoré sú slovenskými a českými občanmi, aby mali možnosť byť vychovávané v svojich štátoch, krajinách pôvodu, ktorou je Slovenská a Česká republika. Deti majú právo na biologickú rodinu. Deti majú právo byť vychovávané biologickou rodinou. Malé dieťa nemôže povedať, chcem ísť maminke, chcem ísť otcinovi. Tak sa musíme postaviť my za to. A keď nebudete to aj vyrobiť sami, vám sa to môže kľudne stať zajtra. A budete biedným človekom na celý život poznačený. Deti vám môžu ukradnúť v zahraničí, len keď idete na dovolenku. Stačí, že pôjdete na pohotovo s dieťaťom, pretože bude mať teplotu, alebo vám padne. Dieťa bude mať modrinu a tým budete usvedčení alebo obvinení z týrania. To dieťa skončí u pestovnov a po pár mesiacoch ide na adopciu, ale ide na adopciu nie do Slovenskej republiky alebo do Českej alebo do krajiny pôvodu, ale v tej krajine, kde ho odoberú. Treba si chrániť to najcennejšie, čo máme, a to sú naše deti. Vrátiť deti rodičom. Rodičia majú právo, aby si mohli vychovávať svoje deti. Tým deťom dali život rodičia. Nie náhradní rodičia, ani sociálni rodičia a ani naše úrady, inštitúcie, ktoré nás majú chrániť v zahraničí. Vráťte deti rodičom! Vráťte deti rodičom! Deti kradnú vo Veľkej Británii, v Anglicku, Norsku. Odobrali tam 2-mesačné bábätko. Maxim. Vráťte našu Maxine! Vráťte Maxim rodičom! Dieťa nie je majetkom štátu. Dieťa nie je majetkom Norska. Dieťa je majetkom Slovenskej republiky a na polovicu Norska. Rodičia sa chcú vrátiť na Slovensko. Nemôžu, pretože to bol dôvod odobratia malej Maxim. Pretože rodičia chceli odísť na Slovensko. Z tohoto dôvodu im v rýchlosti dieťa ukradli a išla za nimi babička, ktorá pomôže matke, pretože je hluchonemá. Hluchonemých, ako idú diskriminovať, to nie je diskriminácia. Nemôžu postihnutí ľudia mať deti, ktoré môžu vychovávať, aby im mohli dať svoju lásku. Prečo? Taká veľká poznámka, naše médiá mlčia. Ako vidím, Jorka to už nie je. Vypadila sa. Nikto neinformuje vás, verejnosť, o tom, že v zahraničí, a ja mám jazyk, môžem ho vyplaziť, že v zahraničí odoberajú deti. Nech vám nie je ľahostajný osud detí v zahraničí. Sú to naši občania. Tie deti patria do krajiny pôvodu. Deti patria k rodičom. Nie, aby boli vychovávané u pestúnov a aby boli v zahraničí adoptované. Keď chcú adoptovať slovenského občana, nech ho pošlú na Slovensko. Nech dajú dieťaťu možnosť byť vychovávané v biologickej rodine. Dieťa patrí nám na Slovensko domov. To ešte ďalej. Toto je noc. Vráťte Maxim rodičom! Môžem, aby vám nezabehlo. Takže od norskej ambasády, keď sme boli podporiť malú Maxim, sa presúvame ku anglickej ambasáde, pretože my ako občianske združenie tam máme veľmi veľa slovenských a českých prípadov. Tým rodičom boli odobraté deti z nezmyselných dôvodov. Prišli sme podporiť rodiny, aspoň sem, a bola by som veľmi rada,
že vždycky sme púšťali lietadielka a tým sa zbierali bodíky pre každé odobraté dieťa vo Veľkej Británii. Týmto chceme podporiť nielen Veľkú Britániu a Nórsko, chceme podporiť všetky štáty Európskej únie, pretože bohužiaľ chápadla sú všade a celá Európska únia kradne deti. Rodiny, všetky do jedného, nie len malú Maxi. Je tam veľmi veľa detí, ktorí si je ukradnutí. A teraz by som rada, aby sme podporili rodičov a rodiny, ktorým ukradli deti vo Veľkej Británii. Tie deti nemajú možnosť vrátiť sa do krajiny pôvodu. Tie deti nemôžu byť vychovávané svojimi rodičmi ani biologickou rodinou. Vráťte deti rodičom! Deti patria